Nová objednávka. Notebook, HP, ľahký, akurát na služobky, ale s dobrým procákom. Poďme sa na to pozrieť. Väčšie rozlíšenie, viac produktov. Takže HP, pozrieme novinky z ultrabookov. Dosť široká ponuka, až príliš. Uhlopriečka 12,5 palca bude na služobky akurát. Fajn, 4 produkty. Z toho si určite ľahšie vyberie. HP EliteBook. Všetky vyzerajú dobre. Tak sa pozrieme na parametre. Pridať na porovnanie. Tuto máme. Mňa zaujímajú iba rozdiely medzi nimi. Výkonný procesor, vysoké rozlíšenie, pri tomto type dokonca až QHD, veľký disk. Myslím, že niektorý z týchto typov by mohol vyhovovať. Skúsim urobiť ponuku a uvidíme. Upravím cenu. Stiahnuť do Excelu, poslať. Je to tam. Ďalšia objednávka? Dnes sa nám to celkom kopí. Rýchlo to vybavím a môžem si odbehnúť na obed. Dobrý deň. Tlačiareň, Epson, L810 a náhradné atramenty. OK. Najskôr tlačiareň. Epson L810. Tu ťa máme. Nerád by som tie objednávky doplietol. Vytvorím si radšej zvlášť ponuku. Firma EL, pridať. Pozrime sa na to. Možno by som aj ja už mal vymeniť tento starý šrot. Zaujímavé. Ešte atramenty, to by malo byť pri súvisiacich produktoch. Dám im tam rovno všetky náplne, aby to mali komplet. Firma EL, pridať. S týmito atramentami a novou tlačiarňou budú tlačiť skoro zadarmo. Dobrý výber. Rozšírená záruka. Myslím, že toto je dobrá vec. Uvidíme, či o to bude mať klientka záujem. Firma EL, pridať. Pozrime sa teda na výslednú ponuku. Tlačiareň, náplne, predĺženie záruky. Dám si tam ešte nejaké fíčko a môžem jej to hneď poslať. Už by som aj išiel na ten obed. Nie, ďalší e-mail. Dobrý. Vybral som si za 1550 €, poslať ešte dnes na faktúru. No poďme na to. Ešte, že to mám uložené. Ktorý to je? Číslo 1. Skopírujem kód produktu a do košíka. Vyplníme všetky údaje. Záväzne objednať, vytvoriť B2C objednávku. Človek ani nemusí vstať od počítača. Pár kliknutí a druhý spravia prácu za neho. Žiaden benzín, čas a produkt sa dostane rovno k mojim klientom. A tu ani nemám zamestnancov. Poslané. Aký som šikovný. Ďalší mail? Ale aj klientka z firmy EL potvrdila objednávku. Chce aj predĺženú záruku. Oprava do 2 pracovných dní priamo vo firme? Kto by nechcel? Moje ponuky? Objednať ponuku? Hotovo. Ešte to pre istotu všetko skontrolujem. Otvorené objednávky. Prvá objednávka vyzerá, že je v poriadku. Druhá? Cena sedí, adresát taktiež. Všetko vybavené. Konečne môžem ísť na obed. Nové notifikácie. Dúfam, že tam nemám nejaké veci po splatnosti. Práve naopak. Skvelá správa. Všetko je vybavené. Tak možno stíham aj fitko.